I think some Real Madrid players will definitely try to date you. Nick, say less. I'm coming. Oh, no. I don't think that's true. Yeah, like the match was amazing. The stadium, like, oh my god, it was my dream. I saw like Vinicius, Mbappé. It was perfect. Bellingham, of course. Hello, on holiday, or did you move to Spain? No. I'm here for modeling. So for work, I will say, I'm doing modeling here, and I'm here till 30 December. So 1 month and 5 days, I think. I'm from Slovakia. Hi guys. Do you like? Yes, I love football. I'm Real Madrid fan. So Real Madrid fan in Barcelona is like, ooh. Oh, Gullian, you're so sweet. Thank you so much. Áno, chodím. Ďakujem krásne. Natálka, ďakujem ti. Why you like Barcelona? I didn't say like I like Barcelona, but what I saw on TikTok, it's really beautiful city. But I wasn't yet in the city center, but I will go. Susanu, thank you so much. You're so sweet. Thank you. Ahoj, Zoli, no vítaj, no super, ja som v Barcelone momentálne, už som tu 5 dní či koľko? Nie, 4 dní som tu. No a som tu 13. decembra, ale akože ešte som nebola v centre, ale zajtra asi pôjdem pravdepodobne, takže uvidíme. Yes. Hi guys. Ahojte. Prepáčte, poťahujem. Susanu, ďakujem krásne, thank you so much, thank you. Odkiaľ si som z Bratislavy, ale momentálne som v Barcelone. Oh, really? Ahoj. I'm from Slovakia. I live in Slovakia, but right now I'm in Barcelona too because I'm here for modeling. Dobre, Zoli, napíš mi. Yes. Hungary is like close, like near to Slovakia. Hello, thank you so much, thank you. Come to opinion party tonight. I don't have people to come with, and it will be so weird if I came here alone. Hey, no, like my hair color it's a long story. Som tu opium party. Pretože robím tu modeling, som tu kvôli modelingu. Čo to je, Zoli? Čo to je? Akože ani nemám v pláne, ale čo to je? Bojím sa troška, keďže si mi teraz napísal, že to nemám ísť. Aha, tak OK. No vidíte, aspoň aké som sústna, že ani neviem, že čo to je. Ďakujem, Revo, thank you so much, mami nevie. Vidíte, nie. Ja som ešte ani nebola, ja som tu 4 dní len zatiaľ, ešte som nebola, že v meste, ale chcem ísť. Oh, Revo, thank you so much, thank you. What language? It's Slovak language. Aké v Barcelone počasie, vieš čo, od rána bolo tak zamračeno, tak nepekne, celý deň bolo tak zamračeno, ale troška už pred hodinkou bolo ešte tak vyšlo na chvíľočku slniečko. Ale asi 17 stupňov. Hello. Akože to znie v pohode, že dá sa byť, že v mikine, ale už takto k večeru už je tak cítiť, že už tak chladnejšie. Hello. Ahojte. You got married? No. Ďakujem krásne. Hola. Hello, where are you from? I'm from Slovakia. Čaute. Yes, this is my real hair. What kind of question is this? Yes, it's been a long time, but I'm here again. Thank you. Hello. Thank you so much, thank you. Už sa troška stmievam, takže buď pulapnem môj blesk, alebo zapnem svetlo. Hello. Lulian, thank you so much, thank you. Guys, I will be so grateful if you give me follow. Vieš čo, Zoli, ja som si strašne obľúbila Turecko, že strašne.
Plánujem ísť v januári opäť do Turecka, kľudne aj na 3 mesiace, lebo tam to už poznám. Akože, čo sa týka apartmánu, tuto, v Barcelone krásny apartmán, že my žijeme proste, to je normálne moderný apartmán, proste bazén máme, fitko, všetko, že toto je normálne ako moderná, pekná štvrť. Ale je to tu nevýhoda, že tu nemáš drivera, takže ja sa sama všade sa musím dopravovať ja sama. No ale čo sa týka akože takto v Turecku apartmán, tak to sa nebudeme vyjadrovať, ale tam ten model, tam sa mi to viacej páčilo, akože som tu len 4 dní, ale tam fakt som mala, že tu nemáte, že každý deň castingy. Ja som mala zatiaľ len jeden casting, no a v útorok mám ďalší casting, ale akože mám už prehliadku v stredu, ale no, do Turecka určite chcem ísť znova. Ako sa máš? Mám sa dobre? Ďakujem krásne, Sajka. Ty sa máš ako? Thank you so much, thank you. A do Turecka by som mala ísť niekedy opäť v januári. Takto nejako. Takže tu budem vlastne do 13. decembra, potom budem doma a opäť január dám Turecko. Ďakujem. Ahojte. No super, Sajka. Thank you. Good weekend, you too. Good weekend, you too. To som asi ako Maďarka povedala. Normálne čím viac hovorím po anglicky, lebo ja teraz v kuse, ja telefonujem po anglicky, túto sa s babami rozprávam po anglicky, tak ja normálne čím viac, tak tým viacej chýb robím. Nemalo by to byť naopak. Where are you from? I'm from Slovakia, lebo ja už som toľko, už mi chýba slovenčina, už potrebujem rozprávať po slovensky, lebo v kuse len po anglicky rozprávam, takže už mi z toho šíbe, ako môžete vidieť. Že doslova sa už zamotávam v tom, už mi vybuchne hlava. Español, please. No habla español. Should I go? Where? Áno, Zoli, presne tak. Akože robím chybičky, ale je mi to jedno. Hlavne, že rozprávam. Your country, I'm from Slovakia. How are you? I'm fine, thank you so much for asking. How are you? Guys, by the way, like the stream, lajkujeme ľudia, lajkujeme. Lajkujte. Have you ever been in Oslo? No, never. A Slovak. Ale tak... Už mám troška tmu, ale za chvíľku zapne svetlo, nebojte sa. Neviem, Sajka, lebo asi za chvíľu príde jedna moja spolubývajúca a nechcem to pred ňou streamovať, takže to vypnem, ale podľa mňa možno ešte ona potom pôjde von, takže potom by som to znova zapla. Vieš čo, robila som si aj raz štecom, ale ja navždy budem verná hubičke. Ja hlavne akože beauty blenderom. Hej, beauty blenderom si hlavne robím make-up. Že aj keď to robím štecom, tak to vždy aj tak zafixujem beauty blenderom. Thank you, guapa, muchas gracias. No, I don't live in Barcelona, I'm here for modeling. Thank you, Cepera. I hope it's your name. Thank you so much. Ahoj, Nini. No ja už som v Barcelone. Ďakujem krásne. Ďakujem. Hej. Yes, I do modeling. Ahoj. Vieš čo, Nini, akože apartmán, všetko tip-top, krásne. Máme dole fitko, bazén. Troška bývam ďalej od Barcelony, akože hneď tu mám vlak, že metro mám pol hodiny.